Osoby s postihnutím, so zníženou pohyblivosťou alebo skrátka staršie osoby, čiže asi každý 5. Európan, môžu pri cestovaní alebo komunikácii potrebovať primeranú pomoc. Ak ide o váš prípad, európska právna úprava stanovuje určitý počet predpisov, ktoré platia na všetkých letiskách Európskej únie. Tieto predpisy vám zaručia prístup k leteckej doprave, tak ako ktorémukoľvek inému cestujúcemu, bez diskriminácie a dodatočných nákladov. V prvom rade si treba uvedomiť, že nikto vám nemôže odmietnúť rezerváciu alebo vstup na palubu z dôvodu vášho postihnutia či zníženej pohyblivosti. Výnimky sú možné iba na základe vnútroštátnych či medzinárodných predpisov týkajúcich sa bezpečnosti alebo v prípade technických obmedzení, ako je napríklad malý priestor lietadla. Ak budete potrebovať primeranú pomoc, bez ohľadu na spôsob rezervácie, oznámte svoje osobitné potreby najmenej 48 hodín pred odletom. Na letisko sa dostavíte v požadovanom čase pred odletom a ohlásite svoj príchod na jednom z kontaktných miest, ktoré sú vám k dispozícii. Môžete tak urobiť pomocou volacej stanice, v prijímacej kancelárii alebo priamo pri odbavovacej priehradke. Sem po vás príde osoba poverená asistenčnou službou. Táto osoba vám v prípade potreby pomôže aj pri vybavovaní registračných formalít. Zapamätajte si, že s výnimkou technických obmedzení a za predpokladu oznámenia 48 hodín vopred sú letecké spoločnosti pri letoch z Európskej únie povinné bezplatne prepraviť vaše lekárske zariadenie a najviac 2 kusy mobilných pomôcok, ako sú barly alebo invalidný vozík. Tá istá osoba vás potom podľa potreby odprevadí až k odbavovacím dverám a pomôže vám pri jednotlivých kontrolách. Rovnako ako ostatní cestujúci, budete môcť využiť rôzne infraštruktúry, ktoré sú dostupné v rámci letiska. Asistenčné prostriedky budú vždy prispôsobené vašim pohybovým schopnostiam. Pri vstupe na palubu budete mať prednosť, a to za optimálnych podmienok a pomocou primeraných prostriedkov. Vaše mobilné pomôcky budú počas letu umiestnené v podpalubí. Počas letu vám bude samozrejme pomáhať posádka lietadla. Ak si to charakter vášho postihnutia vyžaduje a ak ste o to vopred požiadali, váš slepecký pes s osvedčením môže ísť na palubu spolu s vami. S bezpečnostnými pokynmi budete oboznámení osobitným spôsobom. Po pristáti vás bude čakať ďalšia osoba, ktorá vám pomôže až k východu pre cestujúcich, či už pôjde o vašu konečnú destináciu, alebo letiskom budete iba prechádzať. Včasné oznámenie je mimoriadne dôležité. V prípade, že príslušné osoby nebudú včas upozornené, ich pomoc vám bude samozrejme poskytnutá len v rámci možností. Ak sa domnievate, že tieto predpisy neboli dodržané, môžete na túto skutočnosť upozorniť riadiaci orgán letiska alebo leteckého dopravcu. V krajnom prípade je možné podať sťažnosť na vnútroštátnom kontrolnom orgáne vašej krajiny. Kontaktné údaje tohto orgánu, ako aj podrobný popis týchto právnych predpisov, nájdete na internetovej adrese apr.europa.eu. Šťastnú cestu!